Predstav si, že sa vieš pohybovať po celom meste lanovkou. Bez záp a za pár centov. Predstav si obed za 2 eurá. A mesiac ti nestačí, aby si to celé spoznal. Vítaj v La Paz. Ja som zákaz otáčania. To bukli na druhú stranu. My proste vyskočili z auta niekde. Každý druhý vyzerá, aký vyceluje mať kameru. ¿Cuánto cuesta un apartamento aquí en ese? Aquí, Odpadol som v La Paz, ne? Karlovy Vary. Bolívia ma prekvapila. Aby ste mali predstavu, jak je La Paz veľký, pretože ja keď som sem išiel, vedel som, že je La Paz veľký, ale že až takto. Na vrchu tej hory vidíme El Alto, ktorý je najväčší satelit mesta La Paz. Je to obrovské. Toto všetko je severná zóna La Paz, taká chudobnejšia. Tuto vidíme centrum, takzvané Sopocachi, ktoré je najpopulárnejšie pre turistov. A odtiaľto sa už ťahne južná zóna La Paz, ktorá ide až tam k tým horám. A tam je tá zmena počasia, sú tam palmy, je tam oveľa teplejšie, menej tam prší. A tam bývam ja, ale najprv som začínal tiež v zóne Sopocachi, lebo som chcel mať všetko na skok a je to fakt aj praktické kvôli autobusom a doprave na cestu smrti, na Ujuni a tak ďalej. Hlavný terminál, všetko je tam, ale oveľa pohodlnejšie je bývať potom neskôr v tej južnej zóne, kde platím za apartman 20 eur. Je tam o niekoľko stupňov teplejšie oproti centru, pretože ako vidíme, centrum je viac tak do kopca a celé toto, neviem či to je vidieť na kamere, sa ťahne vlastne dole kopcom. Takže teraz ideme na moju najobľúbenejšiu atrakciu z celého La Paz a to je Teleférico, teda lanovka, ktorú majú najdlhšiu lanovku na svete. Tam je vidno jednu a ťahne sa 10 línií rôznych farieb, červená, žltá, modrá, zelená, biela a tak ďalej a dostane vás prakticky do každej časti La Paz. Tak poďme na lanovku spolu. Čakáme na jej sestru, pretože má aj kartu na cable car, teda na lanovku. Hola, hermana. Estoy Marek. eres Marek, ella es hermana Gabriela. Hola, mucho gusto. Sí. Ideme konečne na lanovku. Takúto kartičku si tu môžeš kúpiť, dobiješ si tam kredit a mastíš. Takto to vyzerá v najpopulárnejšej lanovke La Paz. Modrá línia. Dvere sa zatvorili a ideme na to. Nie je to šupa? Že takto vezeš ponad domy. Že nemajú metro, ale majú lanovku. ¿Cuánto cuesta un apartamento aquí en ese? Aquí, ¿Es caro? un poco, porque es una zona tranquila Sí. y tiene acceso a la zona sur. Puedes tomar el teleférico a la Ciudad del Alto, Ajá. entonces como que un lugar céntrico. Sí. Entonces un departamento debe estar sus $100,000. Sí. Un departamento pequeño. V každom prípade si to viem v Bratislave alebo v Prahe predstaviť. Je to dosť bomba, by som povedal. Tichučké, myslím, že aj ekologické. Ďalšia vec, čo sa vám bude páčiť na Bolívii, ktorá sa mne veľmi ľúbi a mám ju rád, je výborné jedlo, ale nelen, že výborné jedlo, ale fakt, že lacné. A pre tento prípad mám pre vás ukážku tohto menu, 22 boliviany. Máte k tomu polievku, druhé jedlo, dezert. Pretože jedlo je veľmi lacné, tak mi je vlastne úplne jedno, že čo to je. A takýmto spôsobom mám trošku prekvapenie, že čo vlastne dostanem na tanier. A keď sa mi to neľúbi, si objednám druhé, ale nezistujem, nechcem vidieť obrázok, nič. Chcem len vedieť, aké to je mäso, to mi stačí a objednávam. Tak uvidíme, necháme sa prekvapiť, že čo to je. Pekne nám Ujo nabere. Está bien, gracias. Musíte ohlásiť, že koľko chcete, lebo ináč bude nakladať a sa bude z toho liať. A že vraj toto je
polievka talianska. Slíže z kari. Zelenina, paprika. Niečo zelené. A tu máme takúto žemličku. To furt dávajú polievka. Ako druhé jedlo, queso matcha. A to je vlastne... Aha, je to tradicionálne jedlo La Paz. Ťažko to opísať. Roztopený si so zemiakmi. A nejakým... Skoro jak kariomačka, ale je to také voňavé. Maninová želatina, ktorá sa nedá ani za Boha nabrať. Jak Venom. La gelatina. Sí, como Venom. Odpadol som v La Paz, ne? Karlovy Vary, ty kokos. Povedz mi, jak na to došli na ten názov, že Karlovy Vary, ty kokos. Odpadol som, že čo tam je? Poďme sa pozrieť, čo je v Karlových Varoch. Ideme sa opýtať, že prečo sa to vlastne volá Karlovy Vary. Hola, ¿puedes una pregunta? ¿Sí? ¿Por qué ese nombre es Karlovy Vary? Porque la tienda es de la cónsul de la República Checa. Ajá, porque yo estoy ese de país y sí. La dueña es de la Ajá. República Checa y ella es la cónsul honoraria. Ajá, es ciudad muy famosa en Chequia, sí, sí. Sí, la República Pero- Checa, una ciudad Karlovy pequeñita, ¿no? Sí, muchas gracias. Es de Eslovaquia. Keď si videl film Taxi, tak toto je ten pán. Alebo aj rýchlo a zbesilo. Už sme buchli 3 červené. Ale nič, to jedno auto to nás len lízlo. To nerátame. Teraz sa zákaz otáčania. Sme to buchli na druhú stranu. Sme proste vyskočili z auta niekde. Každý druhý vyzerá, aký mi chcel ujebať kameru. Tu aby som vlastne ľuďom natáčal tváre, tak musím mať kameru na úrovni hrudníka. Čo je iná celkom popičovka, bo ma neboli ruka. $25 týchto maličkých citrónikov za 5 bolivianských. ¿Qué es eso? Tuna. ¿Tuna? Es la flor es de la fruta del cactus. ¿Y cuánto cuesta uno? Un boliviano. Idem ochutnať ovocie z kaktusa. La tuna. Je to také sladúčké. Neviem, čomu by som to opísal, ty koko. Gracias, buenos días. Buenas Tardes. Tu sa furt dojebem. Tu si dajú záležať na tom, že dobre ráno, dobre odpoledne, aj kurva, už po česky aj hovorím. Dobre popoludne, či pekné popoludne, či čo? A dobrý večer. A dobrú noc. Pre Boha. A sledujú hodinky, ty kokos, jak v robote, že teraz už nemôžeš povedať, že dobrý deň, už musíš povedať dobré popoludne. Môj druhý najľúbenejší spôsob dopravy je tento mikro. Je super lacný a je super cool, kúkaj na to. Buenas tardes. 1 boliviano 80 centov. Čiže nič. Sedíš originál v americkom školskom autobuse s pánom, čo má ešte tieto cool veci, ty kokos, z 90 rokov. Takže momentálne sa nachádzame pred domom osloboditeľa La Paz, pána Pedra Dominga Muria. Esta es una calle muy pesada. Personas que viven por acá cuentan que en la noche se escuchan caballos, se escuchan cadenas, carrozas. Al final de este tramo hay una cruz que es como una protección para esta calle que no sea tan Tak pesada. toto je kríž na odplašenie duchov z tejto uličky. Takže len aby si mal predstavu, že čo je toto za Miletičovo.
Pozri. Aj potrebuješ do Teska. Túto teta to našúpe. Seniora nechce byť nahratá na kameru. Tuto už si treba trošku dávať bacha. Teraz ideme vyskúšať antikučo.